A pero, samozrejme, píšete si niečo do knihy, robíte si nejaké poznámky, prípravu na pracovnú schôdzku po dovolenke. Je takisto extrémne dobrá pomôcka na to, aby ste vedeli či už tlakovo pracovať, vedeli s tým udírať a v podstate celkovo využili improvizovanú pomôcku na to, aby ste sa vedeli efektívnejšie obrániť. A ešte čo ma napadá, šiltovka. Dokážete naozaj využiť to na to, aby ste to niekomu hodili do tváre a potom pokračovali ďalej. Aj keď sme sa rozprávali o improvizovaných zbraniach, myslíte na to, že to, čo máte reálne natrénované na tréningu pod tlakom, je to, čo zohrá dôležitú úlohu v tej konfliktnej situácii. Nie vždy naozaj máte všetky tieto vymenované veci pri sebe. Takže pamätajte, tréning je základ a takisto mindset. Bez toho sa nepohnete, boj, ktorý nezačal, je vyhratým bojom. Dúfam, že vám tieto tipy ohľadom osobnej bezpečnosti a sebaobrany na dovolenke pomôžu a budem veľmi rád, ak sa uvidíme u nás na tréningu v Otus Akadémii sebaobrany.